23:00 a my začíname pracovať na letisku na runway. 23:05 sa vyťahuje Core Air a začíname kurovať prvé svetlo. Pozriem sa na nebo, nádherné počasie. Hviezdy. Na letisku sú vidieť krásne hviezdy, pretože tu tak málo svetla. A je to hrozne ďaleko od mesta. O 10 minút na to sa pozriem na nebo a je trošku zamračené. O 10 minút na to príde šéf a vraví: chlapi, zabavte to, ide pršať. O 27 sekúnd na to sa pozriem, utekám do auta, pretože vonku sa spustil lejak. Obrovský lejak. Nezastaviteľné kvapky padajúce dolu. Hrozne sa mi to páči. Zbožňujem dážď. Tak si všetko. Aj by som ti zavolal, ale možno ti zavolám. Zbožňujem počasie. Počasie je super a táto robota na letisku je ešte lepšia, keď prší, pretože sme všetci skrytí v aute. Môj parťák niekam odišiel, našťastie, tým pádom môžem spájať toto video a nie je to úplne strápňujúce. Ale čo ti poviem, to je všetko. Len tak, chvíľu som sa nudil, tak som sa rozhodol, že niečo napíšem. Potom ma napadlo, že sa mi písať nechce a mám iPhone, tak tým budem môcť spraviť video, tak robím teda video. To vie, ako dlho tu ešte vydržíme, takže idem sa chvíľu nudiť, ideme sa chvíľu hrať a trošku ti poslať toto video, aby si vedela, čo robím práve. Čau.